Takže ja som Martina z Dobrých rúk a o projekte z Dobrých rúk môžem povedať to, že vznikol ako odpoveď na volanie, kedy sme sa snažili pomáhať ľuďom na darcovskom portáli Ďakujeme.sk, ale moc sa nám nedarilo v tej spletitosti ľudí, ktorí potrebujú pomoc, pomáhať ľuďom s postihnutím. A tak sme vytvorili projekt z Dobrých rúk, kde sa snažíme zamestnávať ľudí s rôznym postihnutím a združujeme 15 chránených dielní po celom Slovensku, čo je bezmála 100 ľudí s postihnutím, či už duševným, alebo mentálnym, alebo fyzickým. A v týchto dielniach ľudia vytvárajú rôzne výrobky, či už keramiku, alebo šijú, alebo robia mytielka. A my sa snažíme ich predávať vo veľkých korporátnych firmách. Vďaka projektu Môžu ryby lietať sme dostali tak troška krídla, kedy sme zamestnali ďalšie 2 dievčatá s duševným ochorením a takisto sa nám podarilo umiestniť naše produkty z chránených dielní do nákupných centier, do kvetinárstiev Rapis, z čoho máme veľkú radosť, pretože sa takto ľudia môžu stretnúť s našimi výrobkami každý deň v kamennom obchode. A o projekte z Dobrých rúk môžem povedať to, že ho robíme so srdcom a s láskou a sme šťastní, že ho môžeme robiť.